Dnes budeme niečo nové skúšať, nevieme čo z toho vyjde. Je to s touto pastou, čiernou, aj sladkou. Rovno sa do toho pustíme. Potrebujeme tú látku poriadne zmiešať. Môžeme to rovno nám platne robiť. S bielou pastou sme to už skúšali, fungovalo to. Možno by bolo lepšie ešte, keď máte takú látku, ktorá je čierna. S čiernou látkou by trebalo trochu menej možno s tým pracovať. Ono keď to vytvrdne, to tak zostane, ako to budete tvarovať. Neviem, čo vy na to. Zatiaľ takto. Ale to ešte nie je všetko. Ideme sprejovať. Vidíme, či môžeme sprejovať rovno, keď ešte nie je suchá tá masa. Myslím si, že malo by to fungovať. Stačí aj málo. Musíte to preháňať veľmi. OK. Takže výsledok. Ja by som to držal takto. Výsledok by bolo toto. Toto viete urobiť veľmi rýchlo. Potrebujete na to platno, látku, spreje, prelepnú pastu. Na budúce vám ukážem ešte viac toho, čo sa dá s tým urobiť. Ale to je taká rýchlovka. Nezabudnite pozerať utajeného šéfa stredu 20.30 na Markíze. Budeme tam, budeme vám ukazovať, ako sa naťahujú platna, ako vám balíme balíky a akých máme super ľudí u nás. Teším sa na vás.